Ahojte, zdraví vás Koťogáč, vítajte na mojom novom YouTube kanáli. Aby som sa predstavila, moje práve meno je Dominika a prezývku Koťogáč som si vyslúžila od svojho priateľa Mirka, pretože mu bolo veľmi vtipné, že pijem kávu, ktorá je pripravovaná v koťogu. No a prezývka sa postupne ujala a zo mňa je Koťogáč. Okrem teda dobrej kávy mám rada aj kvalitnú literatúru a v podstate všetko, čo sa týka príjemnej domáckej atmosféry. No a presne to môžete očakávať aj od tohto vlogu. Momentálne je leto v plnom prúde. A ja, keď si vybavím leto, tak si vždy vybavím aj svoje detstvo. Keď sme chodili do lesa, zbierali sme čučoriedky, maliny, černice, pozorovali sme tie machové zákutia s kysličkami a prechádzali sme sa po tom mäkkom lesnom chodníčku. A zrazu sme sa ocitli niekde na lúke, plnej kvetov a motýľov. A bolo to veľmi príjemné. Moja mamina vždy dobre poznala bylinky a učila aj nás ich trošku rozoznávať. Jej obľúbenou bylinkou bola materina dúška, ktorú si vždy nazbierala a doma sme si z nej pripravili čajík. My sme si kvietky zaplietli do vlasov a bolo to naozaj príjemne strávené detstvo. Ja si ale myslím, že to nie sú iba detské aktivity a že by sme s nimi mali pokračovať aj v dospelosti. Alebo minimálne ísť do prírody a energiu byliniek si so sebou priniesť domov a vydekorovať si s nimi interiér. Ja osobne verím, že každý domov má svoju dušu alebo nejakého svojho ducha, ktorý ten domov ochraňuje, no a nie som v tom určite sama. Napríklad Gréci mali bohyňu Hestiu, ktorá bola ochrankyňou domova a domáceho krbu. Takisto nezaostávajú ani Angličania a Škóti, ktorí mali domácich škriatkov, tzv. Brownies, ktorí vlastne plnili domáce práce. Je to veľmi podobné ako doby v Harry Potterovi. No ale títo brownies občas vyviedli aj nejakú neplechu. Takže keď niekedy ste prišli domov a spadla vám váza, tak už ste vedeli, že v tom má prsty práve brownie. No a aj Slovania mali svojho bôžika. V domácnosti volali ho domovoj alebo domovík, takisto sa objavila ženská verzia dománia. No a títo bôžikovia ochraňovali hlavne slabších v tej rodine, čiže deti a zvieratá. Okrem toho ale, keď rodina sa nepohodla, tak domovoj sa skrátka zdvihol a odišiel pomáhať do inej domácnosti. No a ja v tom vidím určitú spojitosť, keďže moje meno je Dominika a bôžik sa volá Dománia v ženskej verzii. Tak to beriem osobne a keďže v dni tohto natáčania mám aj meniny, tak som sa rozhodla to oslaviť po svojom a priniesť nejaké kvety domovojovi alebo dománii práve k nám domov. Ja budem veľmi rada, keď tento deň oslavím symbolicky aj s vami, takže poďme už niekam von a poďme si nazbierať bylinky. Dnes sa vyberieme do divokej tajomnej záhrady, ktorá patrila mojej babke a pozbierame si bylinky na mojich obľúbených miestach. Najprv sa vyberiem do našej miestnej divočiny, kde si pozbieram rastlinky, ktoré sa tento rok hojne urodili. Jednou z nich je vrbica vrbolistá, ktorá má priniesť domov ochranu, mier a vraj pomáha utíšiť aj hádky. To sa zíde. Táto rastlinka je zlatobyľ kanadská. Indiáni verili, že prináša šťastie a prosperitu. Európska zlatobyľ vraj odháňa zlé entity. Šup s ňou do tašky. Niečo si prinesiem aj z babkinej kúzelnej záhradky, ako spomienku na ňu a na prázdninové momenty. Babka bola vzorná žena, no jej záhony dokonale odzrkadľovali nespútanosť. Milujem ten pocit, keď sa ide doma vyzdobovať. Beriem to ako očistný rituál, kedy všetko opäť dostane svoje miesto. Fascinuje ma, ako taký jednoduchý obrus dokáže navodiť pohodu. Ak sa ešte skombinuje s príjemnými prvkami, tak je to očista nielen priestoru, ale aj duše. A myslím si, že uľahodím aj nášmu domovojovi. Väčšinu drobností máme z druhej ruky, alebo sme si ich vyrobili sami, ako napríklad tento Mirkov obraz. A tak si vyrobíme aj vázu z tejto likerovej fľaše. Budeme potrebovať iba fľašu a jutový špagát. Veľmi jednoducho okolo nej priviažem uzlík a obtočím ho okolo strednej časti. Je to moja obľúbená technika, lebo neexistuje asi nič jednoduchšie a naozaj to krásne vyzerá. Ja pridám do vázy vodu, no bylinky by pekne vyzerali aj sušené. Fialová vrbica krásne vynikne práve v kombinácii s liečivou zlatobyľou, ktorú môžeme po vysušení použiť aj na čaj.
Nebojím sa zbierať ani mierne odkvitnuté rúže. Lúpenie z nich skrátka natrhám do drevenej misky a vytvorím takúto peknú dekoráciu. Nuž a o niekoľko minút mám zrecyklované sklené nádobky na stole a hneď niekoľko nádherných estetických prvkov. Keď máme dekorácie hotové, je na čase prevoňať priestor aj ľahkým letným koláčikom. Najprv sa však musíme zastaviť v našej magickej záhrade. Vždy sa tu cítim ako vo sne. Na koláč si zoberiem vetvičku tymianu, ktorý ho krásne prevonia. A keďže to bude lúčný citrónovník, nezabudnem ani na jedlé kvety na vyzdobenie. Zoberiem si aj niekoľko vetvičiek tejto tajomnej rastlinky, ktorú použijem na úžasne voňavý magický nápoj. Ale o tom až neskôr. Teraz sa už totiž ideme pustiť do citrónovo-tymianového lúčneho koláča. Poďme si pozrieť ingrediencie. Budeme potrebovať 60 g jogurtu, 80 g masla, 150 ml mlieka, ja používam rastlinné verzie. Potrebujeme tiež 240 g múky, do ktorej sme pridali 3 g soli a 5 g kypriaceho prášku. Nesmie chýbať 200 g cukru, ani kôra a šťava z jedného citróna. Do cukru primiešame 1 až 2 lyžičky vanilky, do jogurtu 2 polievkové lyžice jablkového pyré a v neposlednom rade 2 vetvičky tymianu. Teraz všetky ingrediencie zmiešame dokopy. Možno sa pýtate, či nebudú chýbať vajíčka, no uisťujem vás, že jablkové pyré ich dokonale nahradí. Ak chcete použiť kôru priamo z citróna, uistite sa, že je bez chémie. Inak odporúčam kúpiť si v obchode takúto sušenú. Teraz si všetko dobre zamiešam a pridám do cesta nadrobený tymian. Svoje dielo musím samozrejme ochutnať a keď sa podarilo, môžem ho naliať do vymastenej formy a budem ho piecť 45 minút pri teplote 170 stupňov Celzia. Medzi tým si pripravím jednoduchú polevu zo 100 g práškového cukru, čajovej lyžičky vanilky a 20 ml citrónovej šťavy. Šťavu môžeme pridávať dovtedy, kým nám nevznikne jemne tekutá konzistencia. Teraz si ešte pripravím jedlé kvietky na ozdobu. Rúžu, zlatobíľ, kvety klinčekov, kvety bazálky, nechtík lekársky a vetvičku tymianu. Keď sa nám koláčik upečie, spravíme doň zo pár zárezov, aby sa nám poleva lepšie vsiakla. Hneď ako polevu nalejeme, začíname aj ozdobovať. Upozorňujem, že kvety môžu byť jemne horké, preto si treba zvážiť ich množstvo. Naša rodinka znesie veľa prírody a tak som s kvietkami nešetrila. Napokon sú zdravé, no nie? Tak, prišiel čas ho ochutnať. Pripravený? Myslím, že sa podaril. No a poslednú vec, ktorú si dnes urobíme, je domáca kola, ktorá sa ale podobá skôr na magický lektvar, ako na tú z obchodu, lebo obsahuje množstvo byliniek a liečivých ingrediencií. Jednou z nich je napríklad aj táto nenápadná bylinka, ktorá sa volá Palina arbotanová, tiež známa ako Božie drievko, ale asi známejšia ako bylinka kola, pretože má veľmi výraznú kolovú vôňu, keď si ju takto trochu pošúchate medzi prstami a voniate čistá kola. Okrem toho, že táto bylinka je vynikajúca na trávenie, tak takisto sa hovorí, že má magické účinky a kedysi sa nosievala a možno aj nosí ako amulet na zahnanie zlých síl a démonov. Takže použijeme ju. Ďalšiu ingredienciu, ktorú tu máme, je škorica, ktorá je tiež veľmi prospešná nášmu zdraviu. Je to antioxidant, je protizápalová a takisto je veľmi dobrá na srdce. Opäť má nejaké tie magické účinky, hovorí sa, že priťahuje prosperitu a ochranu.
Potom tu máme kardamom. Kardamom je opäť prospešný pre naše srdce, je výborný aj na trávenie, takisto je to antioxidant. A hovorí sa, že odvar z kardamomu priťahuje lásku a odháňa smútok. Nezabúdame aj na muškatový oriešok, ktorý je vynikajúci na opäť trávenie a tlmy krče. Verí sa, že aj muškatový oriešok vie privolať hojnosť do života. Ďalej pridáme koriander, ktorý je opäť výborný na trávenie a imunitu. Používa sa aj na rozptýlenie negatívnej energie a vyháňanie zlých duchov. No a na záver použijeme aj šťavu a kôru z jednej limetky, 2 pomarančov a 1 citróna. Okrem toho, že obsahujú veľa vitamínov, vraj priťahujú aj šťastie. Okrem týchto byliniek a ingrediencií použijeme 1 liter vody, 460 g práškového cukru a 80 g melasy. Kolu som nechala povariť v hrnci asi 20 minút. Potom som hrnieď odstavila a zmes som precedila cez sitko. Nuž, a teraz už len do rána počkať na účinok kúzla. Tak, domáca kola sa vydarila perfektne a odo mňa je to na dnes zrejme všetko. Teraz ma prosím ospravedlňte, idem si ju plnými dúškami vychutnať spolu s touto knihou. Ale o tom na budúce. Ak sa vám video páčilo, budem rada za každý like, odber alebo koment. Ahojte!